Lebo však nám zrušili vystúpenia, takže ja som sa doma nudil, nemal som sa kde vybujačiť a s týmto som prišiel. A nečakal som, že to tak vypali. Tak... Práve tiež, ako ľudia boli úplne nadšení, že keď sme oznámili, že tu budeš, tak úplne sa tešili. Super, tak bude zo pár sklamaných tvári teraz. Je úplne všetci, finally, konečne. Yes, dobre, všetci sa tešia, paráda. Hecka, teším sa aj ja, čaute. Yes, tak ideme na to. Ja väčšinou začnem talk tak, že otvorím nejaký článok s tebou a ty mi povieš, či je pravdivý, či tam všetko sedí a či sa o tebe nepíšu nejaké blúdy, hej? Daj, toto som nikdy si nešiel takto sám seba. Ne? Lebo akože je o tebe dosť popísané, ty si dal aj dosť veľa rozhovorov, teda dosť veľa akože... Hej, ale ja to nepočúvam spätne. Ja potom iba čakám na priateľku, kým si to vypočuje a ona mi povie, že bože, to čo si povedal. A to sú aj články na topkách si normálne z minulého roka. Pamätám si, že jeden jediný krát, čo mi niekto poslal, že pozri sa kde si, tak bolo, čo som mal vtip na Plačkovú a riešila to nejaká žena SK alebo nejaká takáto vec. Super. No, a tam to sú ľudia na internete, čo nevedia uznať joke na seba, to je super. Ale bol dosť tvrdý, takže uznávam. Okay. To nič sa nepovedal. Musím povedať, že spätne to bolo, ja neviem, 4-3 roky dozadu, tak už by som asi nedal takýto joke na internet. Okay. Už som trošku narastol ako osoba. Okay. V tomto. Takže tu je, že známy ex-markizák. To je tak